Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti Pokročilý programátor v kapitole Polia level číslo 4. Témou dnešnej lekcie bude nasledovné. Budeme mať pole objektov, každý ten objekt bude mať jednu vlastnosť a našim cieľom bude získať nové pole, ktoré bude obsahovať druhú časť tejto vlastnosti z každého objektu a bude to zradené opačne. Dajme sa teda do práce. Vytvoríme si najskôr pole, ktoré nazvem hrdinovia. Bude to pole, ako som povedal, pole objektov. Prvým objektom bude tento objekt, vlastnosť si dáme info, bude to reťazec a bude tam zaradenie a meno. Dajme tomu partner Aris. To je prvý objekt, prvý prvok nášho pola. Vytvoríme si druhý prvok. Teraz to bude vodca a jeho meno bude Minho. No a ešte jeden objekt a reťazec Tmel a meno bude Newt. No a našim cieľom bude z tohto pola objektov vytvoriť nové pole, ktoré bude obsahovať iba tieto mená, pričom začneme od posledného. Takže bude tam najskôr Newt, potom Minho a potom Aris. Tak vytvoríme si funkciu menom dajmena. Parameter bude nejaké pole, môžeme to nazvať postavy a ideme tú funkciu vytvárať. Takže najskôr zmeníme poradie prvkov v našom poli. Na to použijeme metódu reverse. Vyskúšame si, čo to urobí. Zavoláme tú funkciu. Ja som to dal na zlé miesto, túto konečnú zátvorku presuniem na spodok. Teraz tú funkciu idem zavolať. Posuniem aj toto, aby som to mal zarovno, keď som to už začal tak. Toto môžem tiež dať a teraz ideme tú funkciu zavolať. Daj mená. A zavoláme to s argumentom hrdinovia. No a tie mená by sa mali zobraziť v opačnom poradí. Pole objektov a mená v opačnom poradí. Mám tu pole objektov a začíname tmel, vodca, partner. Takže zatiaľ to funguje tak, ako sme chceli. Teraz získame prístup k tomu reťazcu. Použijeme metódu map prvkami toho pola sú hrdinovia, takže dáme hrdina a chceme získať info o tom hrdinovi. Takže dáme hrdina bodka info. Môžeme si to dať zobraziť. Takže teraz by sme mali dostať pole, kde už bude len text. Áno, a vidíme, že je to od konca, ako sme chceli, vďaka tej metóde reverse.
teraz ten reťazec, ktorý sme dostali, rozdelíme do pola pomocou toho znaku šípka. Takže takto. Opäť si pozrieme, čo máme. Takže prvé pole Tmel Ňut, vodca Minho, partner Aris. No a už stačí zobraziť iba druhý prvok toho pola. Čiže prvok pola s indexom 1. Polia sú indexované od 0. A máme tu Ňut, Minho, Aris. Presne to, čo sme chceli. A týmto končím túto pekelne dobrú lekciu. Majte sa.